Modlitby za vnútorné uzdravenie. Vnútorné uzdravenie je zvyčajne procesom. Podstatou je priznanie si emocionálnych zranení a následné odpustenie tým, ktorí nás zranili. Nie je vždy nutné, aby sme sa v odpustení stretli s tými, ktorí nám ublížili. Nemusí vždy dôjsť k zmiereniu. Stretnutie by mohlo priniesť ďalšie zranenia nám alebo tým druhým. Ďalší krok spočíva v tom, že znova prežijeme zraňujúcu situáciu, ale tentoraz už spolu s Ježišom. Napríklad, môžem si seba predstaviť ako malého chlapca, dievčatko, ktorý sa hnevá na svoju matku či otca, lebo ho nechcú objať, pričom on potom veľmi túži. A tento hnev ja ako malý chlapec zdieľam teraz s Ježišom. Teda nehovorím o tom ako o niečom minulom, ale hovorím o tom s Ježišom. A keď o tom s Ježišom hovorím, môžem od neho prijať lásku. Ježiš môže toto prázdne miesto v mojom srdci vyplniť. Neočakávajme však, že to bude fungovať ako mágia, že nám táto metóda prinesie okamžité uzdravenie. Zvyčajne to trvá dlhšiu dobu a toto odpustenie i nové prežívanie minulej situácie s Ježišom je potrebné viackrát opakovať. Sú aj prípady, keď potrebujeme nielen duchovné, vnútorné uzdravenie, ale aj odbornú pomoc psychológa či psychiatra.